Na Slovensku sa ročne vyťaží v prepočte 300 tisíc kamionov dreva. V národných parkoch sme medzi rokmi 2000 až 2016 prišli o 12,2 lesov. V 70. rokoch na Slovensku žilo približne 3500 hlucháňov húorných na ploche 175 tisíc hektárov. Dnes jeho populácia predstavuje menej ako 1000 jedincov na ploche 40 tisíc hektárov. Aj o týchto faktoch bude dnešný podcast s názvom Európske Slovensko, v ktorom sa venujeme téme ochrany parkov a prírodného dedičstva. Naším hostom je Marek Kuchta, koordinátor z občianského združenia My sme les, organizácie pre ochranu životného prostredia. Dobrý deň, vítajte v našom štúdiu. Dobrý deň, prajem. Ako by mala vyzerať ochrana parkov a prírodného dedičstva? Národné parky sú to najcenejšie z prírody, čo na Slovensku máme, takže by sme sa o to mali zodpovedajúco starať. Mali by to byť kvázi výkladné skríne, ako keby nejaký náš národný poklad. No a v národných parkoch po svete je taká zásada, že vlastne v nich nechávame tú prírodu na prírodu, aby nám ukázalo a ukázala, ako si ona sama žije. To je vlastne ten princíp bezasahovosti. Jadro Národného parku vo väčšina jeho územia má byť bezasahová práve tam, na rozdiel od treba z hospodárskych lesov alebo poľnohospodárskej krajiny, tak tam umožníme vlastne tej prírode si robiť, čo chce, aby nám ukázala celú svoju pestrosť. No, bohužiaľ, na Slovensku to nie je celkom tak. Ako teda chránime tú našu prírodu na Slovensku? My z dostupných zdrojov totiž vyplýva, že v skutku nedostatočne. Tak je to tak. Vidíme to aj objektívne, keď sa pozrieme okolo seba. Či, či už je to voľná krajina, výstavba, ale aj keď sa pozrieme do chránených území, že aj v tých chránených územiach sa stavia na miestach, kde by sa nemalo, že tam nájdeme vyrúbané pásy. Um, jednoducho uh, nie je to ochrana, ktorú by sme očakávali. Ako vidíme, že tá ochrana je, uh, je do veľkej miery nedostatočná. Na druhej strane na papieri máme veľkú sieť chránených území. Máme národné parky, ktoré zaberajú 6,5 územia Slovenska, potom tu máme chránené krajinné oblasti a ďalšie chránené územia, nejaké rezervácie, chránené areály a podobne. A celkovo myslím, že tá rozloha chráneného územia na Slovensku je až, sa približuje niekde až, až do 40 ale v praxi to nevidno, pretože aj v týchto chránených územiach sa ťaží, poluje a podobne. Mm -hmm. A nám by pomohlo, keby už len malá časť týchto území, aby tam tá ochrana fungovala skutočne. Ešte poviem takú, uh, takú píkošku, že vlastne prísne chránených uh, je zhruba iba 2,3 Slovenska. A tam už tie čísla sú oveľa horšie. Teda. Alarmujúce. Je to, je to, určite pod tým, čo je z pohľadu ochrany prírody potrebné, aby tá príroda dobre prežívala a obnovovala sa, aby sme mali zastúpené všetky geno, typy genofondov a tak ďalej. Boli ste súčasťou petičného výboru petície za reformu národných parkov a systémové zmeny v ochrane prírody na Slovensku s názvom Osloboďme národné parky. Prečo je vôbec na Slovensku nutná debata o takýchto opatreniach? Tá debata je nutná práve preto, že tá ochrana e, národných parkov a chránených území nebola ideálna. A presne v prípade národných parkov bola tá situácia, že, že prísne chránených v nich je iba okolo 20% plochy, pričom medzinárodné požiadavky, alebo taký dobrý štandard je, že až 3 štvrtiny územia národného parku sú chránené, čiže tam máme obrovskú rezervu. Ide to proti nejakému zdravému rozumu, že máme národný park a v podstate je to len ďalší biznis s drevom, alebo územie, kde môžeme ťažiť a kde vôbec nedopustíme tie prírodné procesy ktoré by tam mali voľne prebiehať. Takže z tohoto, z tohoto popudu vyšla tá potreba tej reformy. No a je za tým aj taká, aj taký administratívny problém alebo zlé nastavenie, že vlastne národné parky alebo tie lesy v nich neboli spravované vôbec správou národného parku, ale boli spravované lesohospodárskými firmami, teda napríklad štátnym podnikom Lesy SR alebo lesohospodársky majetok, pol, leso, polnohospodársky majetok Gulič, alebo ako sa to skrátka presne volá. Ale v každom prípade spravovali tie lesy v národných parkoch firmy, ktoré mali za úlohu produkovať диск, а то Sa úplne bije vlastne s poslaním toho národného parku. Uh -huh. Takže z toho dôvodu bola ref, nutná reforma, aby aspoň v týchto štátnych podnikoch alebo z týchto štátnych podnikov hospodárskych prešiel prešla tá správa majetku na správy národných parkov, ktoré majú už za cieľ chrániť prírodu a starať sa o to, aby tam tie prírodné procesy mohli prebiehať bez narušenia. Spomenuli ste, že len 20% územia slovenských národných parkov je chránených, to je v najvyššom 5. stupni ochrany. No aj v ňom sa dávajú výnimky na ťažbu. Podľa medzinárodného štandardu svetového zväzu pre ochranu prírody by však v národnom parku malo byť z dlhodobého hľadiska prísne chránených spomínaných 70 až 75 rozlohy národného parku. V tomto území by sa vôbec nemalo zasahovať, stavať ani poľovať. Ako je teda možné, že to u nás stále nie je správne nastavené, lebo vieme, vy viete, my vieme ako by to malo byť, ale stále sú tu tie veci, ktoré tomu bránia. No treba povedať, že tento štandard tých 75% je odporúčanie, alebo je to štandard medzinárodnej organizácie pre ochranu prírody pod OSN ale v podstate to nie je záväzný štandard. Čiže každá krajina je to na nej, ako si ten národný park implementuje, ale mali by sme ísť podľa tohoto zlatého štandardu, lebo proste je to odporúčania, ktoré vychádza e, zo, z vedeckých zásad, že my potrebujeme aspoň takúto plochu v nejakom území chrániť, aby sa to územie vyvíjalo prírodzene. A presne národné parky sú definované v tých smerniciach tejto organizácie, Medzinárodnej organizácie pre ochranu prírody, aj jen tak, že majú chrániť prírodné procesy na veľkých plochách. Čiže nie nejaké maličké územia, ale, ale majú to byť veľké plochy, celé dolinové celky alebo niektoré prírodné procesy fungujú práve že na tých veľkých plochách, ako ja neviem, transport semien, vtákmi a podobne. A len vtedy ten cyklus funguje úplne dostatočne, ak, ak, ak máme tieto veľké plochy. A, a niekoľko týchto ploch by sme mali mať v krajine na to, aby celá krajina bola zdravá. Mm -hmm. Vedeli by sme to možno niekedy dosiahnuť? Vedeli by sme to dosiahnuť, určite to je možné a dokonca to je aj medzinárodným cieľom. Je to napríklad cieľom Európskej únie o čom si asi ešte povieme. Mm, určite áno, ale ak dovolíte, tak v úvode som spomenula, že na Slovensku sa ročne vyťaží v prepočte 300 tisíc kamionov dreva a v národných parkoch sme medzi rokmi 2000 až 2016 prišli o 12,2% lesov. Vedeli by ste to porovnať napríklad s niektorou susednou krajinou? Je to veľa alebo málo, aby sme mali takú predstavu? So zahraničím to porovnať neviem, ale viem to porovnať so Slovenskom a vieme, že... Na Slovensku sme v tých národných parkoch za rovnaké časové obdobie prišli o dvojnásobnú plochu lesa ako v hospodárskych lesoch. To je úplný paradox, že vlastne tie subjekty, ktoré spravovali lesy v národných parkoch, tak tam boli ešte oveľa aktivnejšie v ťažbe ako mimo nich. Takže je to... Ako som už povedal, je to úplne v rozpore s poslaním Národného parku do určitej miery to aj dokážem pochopiť, pretože bolo to, bolo to z nejakého strachu pred likožrutom, boli tam aj hospodárske záujmy a tak ďalej, ale vlastne viedlo to k tomu, že, že tá ťažba prevýšila dokonca ťažbu v našich hospodárskych lesoch a to by sa v chránenom území nemalo diať, lebo do toho chráneného územia ten likožrut patrí takisto ako hociaký vták, a jednoducho je súčasť tých prírodných procesov. A dokonca aj štúdia Slovenskej akadémie vied zo štátnou ochranou prírody ukázala, že likožúca nešíri z rezervácií von alebo z chránených území, ale že často je to, alebo vo väčšine prípadov je to práve naopak, že do tých rezervácií sa dostáva z hospodárskych lesov práve z tých monokultúr. Európa je najrychlejšie sa oteplujúcim kontinentom na svete. Európska únia preto príjma opatrenia na zachovanie biodiverzity, lesov a prírodného dedistva pre ďalšie generácie. Nová stratégia EÚ v oblasti biodiverzity má pomôcť obnoviť ekosystémy, ktoré do roku 2030 pokryjú aspoň 20% pevniny EÚ a 20% jej morských oblastí. Jej cieľom je prijať záväzné opatrenia na obnovu degradovaných suchozemských a morských biotopov, opelovačov, polnohospodárskych ekosystémov, mestských oblastí, riek a záplavových oblasti a samozrejme lesov. Európska únia vyčlenila viac ako 20 miliard eur na ochranu prírody. Európania tak aj v budúcnosti budú môcť žiť v zdravom prostredí. Našla som tiež informáciu, že ročne sa na Slovensku vyrúbu lesy o rozlohe jedného okresu. Za posledných 15 rokov takto zmizli lesy s rozlohou celých Tatier. Ako je to vôbec možné? Vychádza to jednoducho z objemu ťažby, ktorá je na Slovensku. To je za posledné roky niekde v rozmedzi od 7 až 10 miliónov kubických metrov. A v podstate takýto objem ťažby, alebo možno o niečo nižší, je aj udržateľný. A v princípe proti tomu nič nehovorí. Akorát, že na Slovensku veľký podiel tejto ťažby bol práve v tých smrekových monokultúrách, kde sa šíril líkožrúd a išlo sa tam tzv. kalamitným, alebo ťažila sa tam kalamita spôsobom často holorubným, hoci ako je snaha to tak nenazývať, ale skutočne vznikali tieto pásy holiny práve po tejto tzv. náhodnej ťažbe pri kalamitách. No a táto náhodná ťažba predstavovala až v posledných rokoch, niekde medzi 50 a 65 dnes to je už menej, tento a minulý rok je to okolo 35 No ale stále veľkú časť našich lesov ťažíme proste takým spôsobom, že dávame dole celé pásy. A to by sa dalo robiť inak. Napríklad v Slovensku majú už od 50. rokov zákaz holorúbneho spôsobu ťažby. Hej. Takže my v podstate veľké objemy dreva slovenské lesy vedia vyprodukovať, akurát by sa malo smerovať k tomu, že pôjdeme citlivejšími spôsobmi hospodárenia v lese a síce ja neviem, jednotlivým výberom alebo skupinovým výberom stromov, takže nám nebudú zostávať tieto holiny aj spracovanie kalamity sa dá robiť inými spôsobmi, hoci to je už nie je tak rentabilné, ale mm. tam, a nie je to rentabilné, je tam oveľa, e, nutné oveľa vyššie nasadenie e, ľudskej sily. ale ale štát, pokiaľ by to podporil, tak by sme dosiahli oveľa lepšiu situáciu v lesoch aj po kalamitách. Uh -huh, takže je to v podstate tento aj, ak by sme niekedy prevzali takýto slovinský model, tak je to v podstate v rukách štátu, vlády, ministerstva životného prostredia? Áno, je to presne o nastavení tých motivačných a finančných uh, nejakých mechanizmov, ktoré podporia to prírode blízke hospodárenie, hoci teda nechcem používať tento, úplne tento terminus technicus, lebo ako tam tento, zrovna to prírode blízke hospodárenie je spojené aj s takými vecami, že vysoko hustotou cestnej siete a podobne, ale to je teda lesnej cestnej siete, kde už zachádzame trošku do detajlov, ale počiarov je teda dôležité, že štát vie podporiť lepšie a citlivejšie hospodárenie v lesoch. Aký vplyv má na našu činnosť v národných parkoch práve Európska únia? Národné parky sú zároveň z veľkej časti pokryté sústavou Európskych chránených území Natura 2000, čo im zaručuje aj ochranu v rámci európskej legislatívy. To je plus, samotná Európska únia nevyžaduje e, národné parky, alebo e, nejak nešpecifikuje ich, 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 ich rozlohu, ako má krajina mať a podobne. Ale e, my pri implementácii európskeho práva sme si definovali, že národné parky budú zahrnuté z veľkej časti do sústavy európskej Natura 2000. Takže naše národné parky sú chránené aj právom. A to je dobré, pretože vlastne keď dnes je nejaká činnosť alebo stavebný zámer, ktorý môže mať dopad na, na územie Natura 2000, tak je potrebné ísť, e, ísť do posudzovania vplyvov na toto územie. A tam už je potom taký proces na reťaz, zisťovacie konanie. Ak sa ukáže, že teda môže mať vplyv, tak je tam potom plné e, primerané posudzovanie vplyvov. A ak sa ukáže, že nejaký zámer alebo činnosť, na toto európske územie môže mať vplyv na, na, na druhy alebo biotopy, ktoré sa tam nachádzajú. Ak sa ukáže, že len na 1% biotopu alebo populácie druhov môže byť negatívny dopad, tak tá, tá, tá činnosť alebo stavebný zámer sa v tom naturovskom území nepovolí. Keď sme pri tej Nature 2000, tak aby sme to trošku vysvetlili, ide o sústavu chránených území európskeho významu, prostredníctvom ktorej sú chránené najvzácnejšie a najviac ohrozené druhy voľne rastúcich rastlín, voľne žijúcich živočíchov a vybraných biotopov vyskytujúcich sa na území Európskej únie. Európska komisia pritom pravidelne udeluje úspešným projektom realizovaným v členských štátoch cenu a tento rok je medzi finalistami aj Slovensko a iniciatíva za záchranu dunajských lúhov. V čom je podľa vás prínos takýchto ocenení? Tak je super ukázať, že vlastne čo sú tie najlepšie organizácie alebo snahy nejakých subjektov sa o tieto európske e, naturovské územia starať. Čiže tam vlastne máme nejakú výkladnú skriňu tých, tých, tých projektov a ukazuje to, že vlastne vieme aktívnou činnosťou a nejakými cielenými zásahmi podporiť regeneráciu prírody alebo aj regeneráciu poškodených ekosystémov alebo pozmenených ľudskou činnosťou. A práve to je prípad tohto, tohto prípadu, teda tohto projektu Dunajských lúhov, kde, kde boli ocenené, myslím, simulované záplavy. A takisto to ukazuje aj, aj, aj dôležitosť mimovládnych organizácií alebo spolupráce mimovládnych organizácií so so štátom, kde vlastne ocenené tu bolo konzorcium mimovládnej organizácie Brosky plus, myslím, vodohospodárskeho podniku a možno tam, myslím, ešte bola štátna ochrana prírody. Čiže je to super, vlastne takéto ceny nám zviditeľňujú, že takéto spolupráce sú možné a vedú ako k významným prínosom v ochrane prírody. Ako by vyzerala naša príroda a jej ochrana, ak by sme sa riadili všetkými pravidlami Európskej únie? Tá ochrana by vyzerala definitívne oveľa lepšie. Faktom je, že medzi európskymi európskou legislatívou, smernicami aj stratégiami a našou národnou legislatívou implementáciou je medzera. A táto medzera vie byť aj pomerne veľká a je to dosť v rukách krajiny, že ako implementuje jednotlivé smernice, a ako vymožiteľné nám bude tá implementácia a aj ako rýchlo ich implementuje, ako rýchlo úrady začnú toto praktizovať. No a tu sme na Slovensku, ako nie je úplne najlepším žiakom. Niektoré veci nám fungujú, ale niektoré začali fungovať až uh, veľmi neskoro po vstupe uh, do Európskej únie, uh, hoci sme ich v podstate mali implementovať hneď. A takým príkladom je napríklad aj to posudzovanie vplyvov na tie naturálovské územia, ktoré nám lepšie funguje až v posledných rokoch. A bohužiaľ, aj znova teraz vlastne vidíme snahy či zvrátiť trošku kvalitu týchto, tejto európskej implementácie, či už sa to týka zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie EIA, alebo aj teraz zákona o strategických investíciách, ktorý vychádza. Európska komisia koncom minulého roka prišla s návrhom komplexného monitorovania lesov. Čo tento návrh prináša? Ako ho vnímate? Tak ten uh, návrh v podstate chce, aby aby európske lesy boli monitorované alebo ich kvalita vyhodnocovaná na nejakom jednotnom základe, aby sme mali jednotnejšie ukazovatele, ktoré smerujeme, lebo niektoré krajiny, alebo každá krajina má úplne iné metriky z časti a úplne iné systémy na posudzovanie stavu lesov, ich kvality a podobne. Takže ide o nejakú snahu to zjednotiť a mať možnosť porovnať. A potom na základe toho aj vytvoriť systémy, aby napríklad tie lesy, ktoré a, poskytujú kvalitné, dobré ekosystémové služby, napríklad zachytávanie uhlíka, že sú v dobrom stave, zachytávajú ho veľa, tak aby boli títo vlastníci e, kompenzovaní alebo respektíve aby mohli ísť na trh s týmto zachytom uhlíka. A, takže tu má dôjsť k, k nejakému zlepšeniu tej, zlepšeniu tej dátovej bázy a treba povedať, že vlastne to nebude, tá ťarcha nebude na vlastníkoch územia alebo správcoch, ale má sa vytvoriť vlastne trh pre externé firmy, ktoré, ktoré tieto dáta akoby budú, budú schopné zabezpečiť. Existuje stratégia Európskej únie v oblasti biodiverzity do roku 2030. Čo je jej základom a čo konkrétne sa týka Slovenska? Takým základom je, že sú určené percentá v tejto stratégii, Koľko percent území by sa mala Európska únia snažiť chrániť. A síce, ktoré by mali byť pod prísnou ochranou a ktoré by mali byť aspoň pod nejakým, nejakým stupňom ochrany tie percentá sú, že 10% územia Európskej únie aj vôd okolo Európy by malo byť pod prísnou ochranou. A tu, tu, sa vraciam k tomu, že na Slovensku je to len nejakých 2,3%, v Európe okolo 3%. A 30% teda plochy Európy by malo byť chránených aspoň nejakou formou ochrany. To je dosť zásadné, No a takisto je tam ešte vlastne cieľ um, obnovy uh, zmenených alebo poškodených ekosystémov a tam sú takisto percentuálne ciele. Čiže ten účel je, alebo ten zámer je uh, ochrániť uh, ekosystémy, ktoré sú hodné ochrany, plus ešte aj umožniť obnovu ekosystémov, ktoré sú poškodené. Mm -hmm. No a tie čísla teda sú, alebo tie nastavené percentá sú veľmi motivačné a za minulej vlády tu bola aj snaha vlastne zvyšovať tie, tie percenta prísnej ochrany, jednak napríklad sezonácie národných parkov, kde narastal podiel pri schválených zonáciách tej prísne chránenie zóny, napríklad na muránske plánenie alebo veľké fatre. Bohužiaľ teraz vidíme skôr trend, že, že sa zastavuje nejaká ambícia naplňať tieto ciele. Mm -hmm, máme čo robiť. Ale tiež tu máme napríklad stratégiu zameranú na lesné hospodárstvo, ktorá má pomôcť k dosiahnutiu cieľa zníženia emisí skleníkových plynov o najmenej 55 do roku 2030 a klimatickej neutrality do roku 2050. Aké konkrétne opatrenia k tomu môžu pomôcť u nás? Tak tá stratégia má presne za cieľ zlepšiť starostlivosť o lesy. Ona v tej forme, ako ju, ako ju publikuje Európska únia, tak je ešte relatívne, dáva veľký priestor, že ako sa to bude implementovať, to je presne, že ako keby tá, ten, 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 tá medzera alebo to okno tých možností implementácie, ale má proste motivovať k lepšej starostlivosti o lesy, aj takisto k lepšiemu ukladaniu uhlíka, k dlhodobejšiemu v drevených výrobkoch, napríklad, že nemajú znať do nejakých krátkodobých výrobkov, ale ideálne do stavieb, ktoré potom máme, ktoré sú desiatky rokov, proste, kde sa to drevo je teda prežívať desiatky rokov. A práve, že by sa malo minimalizovať využitie krátkodobé, ako napríklad dreva na štiepku, spalovanie, kde je vlastne veľmi krátkodobé toto využitie dreva, pričom tie stromy musia rásť desiatky rokov, niekedy aj viac ako 100 rokov. A takisto smeruje to aj k tomu, že by sa mal umožniť nejaký, nejaký trh a, s ekosystémovými službami, napríklad so záchytmi uhlíka, takže a, toto treba uvítať, ako v nejakých detailoch, možno nie je úplne ideálna tá smernica, ale ak by sme využili vlastne tie inštrumenty, ktoré tam sú a zase je to na tej našej národnej implementácii, tak ona vie byť motivátorom pre, pre našu pre našich zákonodarcov, aby sme urobili zákony pre lepšiu ochranu lesov. Proste Európska unia to podporuje a dáva nám tento zákonný rámec. Je to na nás. Témou súvisiacou s lesmi je aj nový film Erika Baláža o Hluchaňových hôrnom. Ten je dôsledkom výrubu a drancovania lesov ohrozený. Štátna ochrana prírody ako vlastník filmu nedala súhlas na jeho premiérovanie v televízii ani na prihlásenie na filmové festivaly. Čo to hovorí o ich postupe? Či prístupe voči prírode a ohrozený Druhom. Tak je to veľmi zvláštne. Ja som ten film videl a vlastne podáva informáciu o tom, jednak ako hluchan žije, a aké, aké nároky má, v akých, že žije v lesoch, ktoré sú na Slovensku medzičasom už pomerne vzácne. Sú to staré horské lesy alebo pôvodné a prírodzené horské lesy. A práve preto, že na Slovensku máme úbytok týchto horských lesov, tak, ktoré sú tým prirodzeným biotopom hluchania, ktorý on potrebuje, tak vlastne máme aj úbytok tejto hluchanej populácie. A to sú presne tie ťažby v tých národných parkoch, kde sme sa bavili, že ubudalo týchto lesov dvakrát viac ako, ako inde na Slovensku. A práve preto sa tá populácia hluchania zmenšovala. No a bohužiaľ tento film to ilustruje. A Ide ako keby proti, uh, proti tej filozofii, že môžeme ťažiť všade a chceme ďalej ťažiť v národných parkoch. A v podstate to aktuálne nastavenie je také, že uh, my skôr vidíme, že záujem aktuálneho vedenia ministerstva pod, pod ministrom Tarabom je, je znova ťažiť v národných parkoch, dokonca aj, aj, aj bez ohľadu na hlucháňa jednoducho preto vyzerá, že tento film je nepriateľný. Dôležitou témou nielen dnešných dní je tiež vnímanie medvedia hnedého, ktorý je u nás podľa smernice o biotopoch chráneným druhom. Komisia podporuje členské štáty v úsilí o zlepšovanie stavu ochrany chránených veľkých šelien vrátane medvedia a zároveň uľahčiť ich koexistenciu s ľuďmi a poľnohospodárskymi a hospodárskymi zvieratami. Ako by mohla vyzerať ideálna symbióza? Ideálna symbioza by bola taká, kde máme priazný výstav toho druhu, teda medveďa, priazný výstav populácie, ale nemáme konflikty s človekom, kde by dochádzalo k nejakým, nejakým škodám na zdraví alebo alebo majetku. E, toto sa dá dosiahnuť dlhodobo, len treba povedať, že za posledných 30 rokov sa problém s medveďom absolútne e, systematicky neriešil. To nie je nejaký teraz vzniknutý problém, ale za, za posledných x vlád e, jednoducho sa robilo veľmi málo, až nič. Jediné, čo sa robilo, bol nejaký, nejaký necielený odstrel Medvedov, ani to neboli problémové jedince, ktorí vlastne absolútne k ničomu neviedol, pretože sa neodstraňovali tie príčiny, prečo ten medveď blízko k obydliam chodí. A ako hovorím o lánoch kukurice, o vnadení, o nezabezpečených odpadoch. No a tá symbióza by mohla vyzerať tak, že sa postaráme práve o tie príčiny, prečo tie medvede k ľudským obydliam chodia, prečo prečo sa k nám približujú a prečo potom dochádza k týmto stretom. A to by bolo presne ochrana týchto plodín, napríklad kvalitnými pevnými elektrickými ohradníkmi, ktoré by štát mohol podporovať a sú na to aj prostriedky Európskej únie, alebo pestovanie iných plodín v podhorí, možno aj využívanie tradičných fóriem hospodárenia ako pastvy, zabezpečenej ako dostatočným počtom, pastie, počtom pastierských psov. Ale potom aj e, také veci ako zabezpečenie odpadov, napríklad vo Vysokých Tatrách, bol, bol veľký problém s medveďmi, tam bol asi najväčší a bolo tam ročne nejakých 200 incidentov uh, s medveďmi, alebo vniknutí teda medveďov do intravilánu. Po zabezpečení odpadov ten projekt trval asi 2 roky, medzi rokmi 2020-2022 sa, uh, sa, ten počet uh, týchto problémových incidentov s medveďom znižil zhruba 210 na nejakých um, do 20. Výrazný pokles. Takže to je úplne drastický pokles, ale štát tam investoval uh, a, a, skutočne dneska tieto kontajnerové stoniska stojiska sú tak zabezpečené, že ten medveď sa nemá k tomu odpadu ako dostať, nemá si ten kôž ako otvoriť, neprejde cez tie reža, preto tam už aj prestal chodiť, lebo tam nemá ľahko dostupný mm. zdroj potravy. No a podobné, podobné opatrenia by sme potrebovali zrealizovať aj v ostatných oblastiach Slovenska, aj keď tam zase nebudú problémom možno odpady, ale niekde to budú ovocné sady, niekde Uh, niekde to bude v nadenie. Podobne to sa treba na to pozrieť vlastne prípad od prípadu, ale určite treba riešiť tú prevenciu. Plus ešte jedným takým úplným základom tej symbiózy je uh, osveta medzi ľuďmi, ako, ako sa správať uh, uh, v lese a tiež pri prípadnom strete s medveďou, lebo 99% stretov s medveďou nie je problémových. Ten medveď sa človeka boji ale bohužiaľ o tých nepočujeme v novinách. Právne predpisy Európskej únie v oblasti ochrany prírody vytvárajú rámec na zaistenie bezpečnosti ľudí a ochrany veľkých šeliem vrátane medveďa. S využitím výnimiek stanovených v právnych predpisoch je však usmrtenie alebo odstrel možný aj vtedy, keď je druh prísne chránený. Ako sa pozeráte na takéto právne predpisy? Ja mám samozrejme úplné pochopenie, pretože e, ľudia majú aj za, za, za aktuálne situácie strach alebo v súvislosti s medveďom. A ako to je úplne a tento problém, ktorý tu dlho je, tak je aj vážny a zásadný a presne na toto pamätala Európska únia, že v prípade nejakých problémov sú tie výnimky e, možné. No a už aj dnes v rámci platnej legislatívy máme možnosť usmrtenia alebo či už odstrelom alebo odchytením a následným eutanazovaním medveďa ale bohužiaľ štát túto možnosť dostatočne nevyužíva. A my by sme ani nepotrebovali na Slovensku teraz nejaké špeciálne zákony na odstrel medveďa, ale potrebujeme využívať, využívať tie možnosti, ktoré máme a už dnes nám legislatíva úplne dáva možnosť, aj, aj sa to praktizovalo, aj po minulé roky boli odstraňované medvede z populácie, ktoré boli problémové len uh, treba, aby ministerstvo toto aktuálne podporovalo, aby ten zásahový tým bol dostatočne silný, aby fungovala tá spolupráca, uh, ak je potrebná aj s polovníkmi a môžu sa odstraňovať uh, problémové jedince. Len tam sú potom také zásady, že ten jedinec musí byť skutočne identifikovaný a zase nemôžeme strielať uh, populáciu, teda medveďov len tak. Pred... orgány majú k dispozícii finančné prostriedky Európskej únie na pomoc chovateľom hospodárstva zvierat pri riešení problémov spojených s prítomnosťou veľkých šeliem, ale Slovensko tieto možnosti nevyužíva. Pravidlá pomoci Európskej únie umožňujú členským štátom kompenzovať až 100% priamých a nepriamých nákladov na škody spôsobené chránenými druhmi. Prečo nevyužívame možnosti kompenzácie a čo by pomohlo v ich lepšom využívaní? Neviem, prečo tieto možnosti nevyužívame. Je to, moja domnenka je, že jednoducho administratívne sa to nedeje. To je jednoducho manažerská záležitosť. Jednoducho sprioritizovať to na ministerstve, vytvoriť tým, ktorý sa bude o túto tematiku starať a vytvorí mechanizmy a, a proste aj, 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 tým ľudí, ktorí budú tento servis ľuďom poskytovať, ktorí si budú chcieť zabezpečiť plodiny, ktorí si budú chcieť zabezpečiť odpady a tak ďalej. Neexistujú na to dneska nejaké jednotné postupy alebo nejaká, nejaká inštancia na ministerstve alebo na chránených územiach, kde sa ľudia môžu obrátiť a, a takúto nejakú podporu požadovať ani proste tieto platby nemajú ako prebehnúť, lebo proste nie je to na Slovensku mm -hmm. implementované. Ale tieto prostriedky by tu boli. Kam sa môžeme ako krajina posúvať v ochrane prírody a ako by sme mohli prispieť my, obyvateľia? Teraz sa nachádzame v takom zlomovom čase, že doteraz sme sa mohli ako na takej sinusoide ako tak spolahnúť, že ten štát bude tú prírodu ako tak chrániť. Teraz s nástupom novej vlády vlastne úplne sa obracia tá rola štátu, že on nie je garantom akoby ochrany prírody. Nejaké to oslabovanie ochrany prírody a priam až otváranie dverí vlastne jej ničeniu sa deje z najvyšších miest. A priamo z vedenia ministerstva životného prostredia. Čiže teraz nastáva ten čas, kde občania by fakt mali byť pozorní, čo sa deje a jednak podporiť iniciatívy alebo všetky ochrannávské snahy, ktoré, ktoré tu chcú, teda, ktoré tu sú a chcú proti tomu bojovať a, a, a bráňa sa proti tomu, aby boli Napríklad, aby bol zle nastavený zákon o OEA, alebo, alebo aby boli vyhadzovaní odborníci v ochrane prírody a podobne. Napríklad, včera prečtom boli ohlásené vyhadzovanie, alebo teda prepušťanie, masové prepušťanie v národných parkoch a chránených krajinných oblastiach. V národných parkoch 80 ľudí, v chránených krajinných oblastiach 120 ľudí. No a všetci títo ľudia napríklad budú potrebovať právnu ochranu, my sa snažíme aj, aj ich teda nasmerovať a, a spolupracovať so združeniami, ktoré takéto niečo robia. Musíme povedať, že úplne narážame kapacitne na to, na, na nejaké naše limity a aj tých limity tých právnikov, ktorých, ktorých teraz máme zazmluvnených. Čiže my budeme musieť zazmluvňovať viacej právnikov alebo nejakú externú podporu. A napríklad aj na toto my zháňame financie, ale to je len jeden príklad, že skutočne treba sledovať, čo sa deje. Teraz prichádza ten moment, kedy treba podporiť aj organizácie mimovládne, ktoré, ktoré robia v ochrane prírody. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor a držím palce v boji za ochranu prírody. Ďakujem veľmi pekne. Dopočujte a pekný deň ešte. Vážení poslucháči, teším sa na vás pri ďalšom rozhovore zo série Európske Slovensko. Dopočujte.